Rádio Devín, Slovenský rozhlas 3. Vojtech Mihálik, Krájanie. Zdrapy. Vybuchol, rozkričal sa, izba zhasla a stena otvorila uši. Lietali slová ako zdrapy svadobného závoja, ako lupne zo schnutej kytice. Rinčali ako zrkadlo rozbité 7 rokmi šťastia. Pod povalou sa vznášal zavesený na krídlach občianskych cností, až traky mu praskali. Kričal ten malý boh, suverén na svojej obytnej ploche. Kričal zlobu a závisť a pohrdanie a sebectvo, ktoré nazývame žiarlivosťou. Kričal krvavú lož a sám jej už začínal veriť. A ona stála v tom nepochopiteľnom príboji zvukov ďaleko, ďaleko v súmračnej otvorenej krajine s opustenými snami a s nohami pod snehom. Tam čistá stála, lampa padala, vystrela ruky a nič. Nič nepočula, len čosi ako rachot ľadu. Lietali slová, tie zdrapy svadobného závoja, v ráme zrkadla zrinčalo 7 rokov šťastia. Rinčal malý boh, vlastník a sudca túžby, ktorú nikdy nepoznal. Sypel do očí, v ktorých si nikdy nevšimol lásku. Ty suka, ty moja smrť. Zošklívil sa mi tvoj pohľad i tvoje zrobené ruky. Zvieracia vernosť všedným dňom, pokora bez rozletu, prízemné ambície, protiví sa mi tvoja papuľa. Chcem rásť. A ona stála tam v izbe ako v ďalekej súmračnej krajine, vystrela ruky a nič, nič nepočula. Len čosi ako drahý, blízky hlas. Ten istý hlas, zaviatý snehom rokov. Môj aniel, mriem za tebou, ty si môj život. Milujem tvoje oči a dlane. Chcem, aby si bola verná svojej práci. O, daj mi ústa. Na rukách ťa budem nosiť. A ak ti poviem jediné krivé slovo, nech ho nemiem. Krájanie. Tak predsa odišiel, zostala sama v byte. Tá druhá má boky, vie ponúknuť pohár smiechu. Nezodrala sa v modloslužbe krásneho domova. Odišiel, v kúpeľni neutrel penu z mydla a zabudol zhasiť lampu. Na oknách praská prievan, slepá samota naráža do stien, tesno je súmraku. Schytila srdce do oboch rúk, položila ho na stôl a kuchynským nožom ho začala krájať ako knedlík. Skúčalo, skúčalo srdce, pod nožom triasol sa jeho nárek a z jeho neznámych hlbín padali fádne roky, nádeje skrvavené, zadreté triesky, padalo chrápanie noci, kedysi podobné snom. Tisíce vydrhnutých dlážok, tisícky hrncov a túžob a krokov, to všetko zo srdca padalo, zosypalo sa zo stola a trieštilo sa žene pod nohami. A žena krájala, krájala srdce mechanicky a dôkladne a stále bolo čo krájať. A stále padalo haraburdie, spomienky, vášne a sľuby, rozbíjali sa, kričali. Napokon predsa len zaškripel nôž až na samom dne srdca. Zaškripel, vyletel z ruky. A žene sa prvý raz podlomili kolená. Prvý raz vybúšil plač. Tam na dne ležal malý čierny kameň. Nezraniteľný, zabudnutý kameň. Láska. Vypočuli ste si verše Vojtecha Mihálika pod názvom Krájanie. Recitoval Ján Galovič. Hudobná dramaturgia Katarína Bielčiková, zvuk Peter Daniška, réžia Milena Lukáčová, redakčne pripravila Gabriela Alexová. Pre RTVS vyrobil Slovenský rozhlas v roku 2013.
Slovenský rozhlas 3. Vojtech Mihálik, bezdetný. Bezdetný. Netrpezlivá hodina, hodina súmraku sa pýta bezdetných manželov. Kam večer ísť? Vtedy je nebezpečné dívať sa na seba. Dohára neha, prebúdzajú sa výčitky, skučia. Hore schodmi deti sa vracajú do susedných bytov a na povrázku za sebou ťahajú ospalé slnko za chrípnutý deň. A oni sedia v ďalekých kreslách, boja sa cengnúť svojou kávou, pripomenúť sa telom, čo zlyháva. Kam večer ísť? Kdeže sú roztancované noci? Kde krídla zlatého vína? Zostarla sloboda výletov a pod strašnejším putom ovisli ruky nezviazané deťmi. Sté prvé vyšetrenie ako sté, ani dnes neprišla nádej. A netrpezlivá hodina súmraku márne sa pýta, kam večer ísť? Bezdetní manželia sú ako lesy, čo stratili hlas. Ach nájsť im súcitnú pieseň, ach vyplieť ich zúfalú závisť. Ale či dokážu otvoriť sluch, keď ich samotu žiarlivo strážia neprivolané a neodohnané výčitky? A keď si sadá k ním do tretieho kresla noc, prisúvajú sa k nej a zaťato prudko sa hľadajú studenými rukami. Vlas. Svoj prvý sivý vlas mi ešte tajíš. A nevieš, že som náhodou dnes ráno zazrel tvoj úľak. Ako vrabec bil krídlom do zrkadla, neústupne, márne. Zaváhala si. Vytrhnúť z hlavy tú strunu, ktorá zazvučala disharmonicky v sladkom prúde tvojho účesu? Ešte mi tajíš prvú sivú úzkosť. A nevieš, že zahambený, naplnený výčitkami, osudne, chmúrne, ako slák padám na tú strunu. Nohami hľadám zem a zhlbok podo mnou všeskučia naše cudzie prázdne dni. A zvýšok nado mnou napína sa tvoj prvý sivý vlas surovou ťarchou denných starostí, z ktorých sa skladá šťastie. Vdovy. Na rakvu hádžu prvú hrudku, ale posledné odchádzajú. Onemel cintorín, vystretý pod rubášom súmraku. Tam teda leží ich láska, ich korbáč. Tam ležia oči a ruky v mazľavej hline. A oči už nebudú ich páliť. A ruky ich nebudú bíjať. Bože, predsa len úľava. Posledné odchádzajú, vracajú sa bočnými cestami do domu, aby v ňom otvorili obloky, vyhnali stuchlinu a tymian, aby zažali lampu a uvarili čaj. Tam teda leží ich dávno zabitá láska, hoci až dnes ju vložili do zeme. A vdovy potom sedia pod svadobným obrazom a skláňajú tváre, aby nik na nich nevidel vytesanú krivdu, roky otroctva, opité vášne, bujdožstvo vládcu a sebca, sliny a peste. A vdovy sedia pod svadobným obrazom a skláňajú tváre, aby nik na nich neuzrel žiarivú hviezdu, čo z močiara života vzlieta a nesie dávne svetlo a páľu a chuť prvého bosku, ktorý si urval ten tyran.